Tak ty si mladucha. Koľko vlastne máš? 43? Takže ešte mám taký akože čas. Nemusíš garažovať, jak mi povedal. Som garažovaný typ. Počúvaj, som sa udrbával, lebo vyšli chlapci z MMG Barbers, si ich stretol. Áno. Totálne, že jeden lepší jak druhý. Jeden lepší jak druhý a oni tak pomaly, vážne tým takým repersko takým štýlom. A čo, nevyprávaj mi, že tam ne. Kámo, my sme začínali, vieš čo? Vstúpili z tých AMGček, ja som sa tak... Perfektný boj. Chápem, čo robíš. Koľko máš ty rokov? To bol povedal, že 42. Ty si jaký garažovaný typek. A ja, že čo? Počúvaj, taký... Čo si s nimi riešil? Si sa išiel strihať, alebo urobiť? Nie, oni chceli nejakú marketingovú stratégiu. Hej. Áno, rok, dva. Preto sú takí úspešní oni, že... Nezobrali nič práve, že... Ne? Didn't sell myself. Počúvaj, SSC Neapol, najlepší hráč. Podľa mňa, ty si futbalista. Áno, Lobotka. Ale že total. Počúvaj, ten tam nabehol, on je maličký, neviem skade je, ale akože ten bol... Až keď to sleduješ nie na telke, tak veľmi rýchlo vidíš kvalitu toho hráča. Veľakrát, že zastavil prihrávku, vieš, hlavne to dohrávanie súbojov, počuť, takú bojovnosť má v sebe. Dobre som povedal, lebo ja som akože hral, že jeho pozíciu, keď som hral futbal niekedy, on bol taký, on je taký že viac akože defenzív, ale ide aj do ofenzívy, taký, ja som bol skôr taký Pirlo, hej, že dozadu, ja nie som taký ten, hej, že museli byť takí tí zadní hráči, a mi nahráš a potom Lobotka a on má aj dopredu, aj v podstate, on je v podstate záložník, nie? No a v podstate na ňom, keď máš akože komu nahrať, na ňom to akoby, že proste stojí. Hej, a potom už, ja som tiež nádherne hrali. Jak Zidane, alebo jak Pirlo, alebo jak Lobotka, už len nahráš na gól. Aj veľakrát mal tak, že on akoby, jak sa tlačili, lebo však tá Verona nehrala nic moc, ale nepremenili strašne veľa akcií. A potom im Verona dala v 70. minúte 1-0 a to si mal vidieť. A potom, ty kokos, vtedy začal futbal. Som včera pozeral tie highlighty, séria A highlights a Nová Sporte, alebo kde to bolo, alebo Sporte. Počujem, vtedy začali hrať, lebo ale akože zážitok bol, nebol úplne plný ten štadión, možno tak 35 000, neviem, nehlásili to. Ale akože tých ultras na jednej na druhej strane boli, že perfektní. A hlavne tá celá atmosféra, vieš, proste to Taliansko, to je... No, fakt to je. Ja som bol teraz naposledy, kedy pred Vianocami, niekedy 17-18 v Miláne a 4 dní, keď chodím do Talianska, do Milána. Hej. Dobré spojenie, Milanéze, toto vyštilcujeme sa aj. Lebo mňa stále zaujímalo, akože ísť do Neapolu na ten futbal, ale že aká tam je tá viditeľnosť toho, keď tam je ten oval. Lebo ja som bol v Stadio Olimpico v Ríme. Myslíš, keď je tam tá bežecká dráha? Áno. Perfektná, keď vysoko perfektná. Čiže... Ale ja som mal také, že oproti tribúna, tá stala kilo. Aha. Ja som mal, akože to bola tak, kde sú komentátori, ale ona sa kvalitou ničím nelíši. Ja som bol hneď oproti, dosť vysoko, to stalo 60 €, čo v pohode relatívne. A výborná vizibilita, či fotky ukážem. Výborná. Lebo ja čo chodím do Milána, tak tam som akože, dajme tomu, ako vysoko, ale vidíš dobre, lebo to je, si normálne naklonený tak, na AC-čko? AC-čko. Musím syna zobrať, lebo... Forza AC, no. Téma do Džubal. Ty si na SSC, no. Ja som nevedel, že hrajú, vieš, to bola náhoda. Ale tak SSC tiež, to je super. Hej. Ale zase čo chodím na Sicíliu, jak som ti hovoril, tam sú všetci Inter. Ja poviem AC a von. Hej. Čiže tak, no dobre, tak poďme na tie vážnejšie témy, keďže Creative Academy podcast a náš claim je, že study marketing is always a good idea. Takže Tomáš Torok bude dnešným hosťom mojím, našim, tuto v štúdiu Shape. No a v podstate Tomáš, musím povedať také na úvod, že ty si v podstate historicky, aj keď to je ešte len 4. časť, prvý nie lektor náš Creative Academy, lebo ja keď som ťa počul v tých rôznych teraz podcastoch, lebo aj ja ako keby všeobecne z Creative Academy som v takomto štádiu po 7 rokoch, že čo a kde a jak a či to máš ako, či sa hraješ s tou firmou, keď som ťa počúval, alebo či to máš ako, ja neviem, že totálne business model, alebo či to chceš exitnúť, alebo niečo. Tak ja som momentálne v takom štádiu, že akože ako ďalej. No a tak, keď som si tak brúzdal tie podcasty nejaké, 24 hodín na úspech a to všetko a mentalita foundera a hento a 24 minút potom tiež, tak si hovorím, Ježiš, veď on mi hovorí ako keby z duše. Hej. A potom, keď som počul, že čo je vlastne marketing, hlavne to,
Hej, že to sa ťa potom budem pýtať, že by si to tak Čo to vlastne je? Čo to vlastne je? Ten marketing, ktorý sa Tak oplatí učiť. konečne to niekto povedal tak presne, ako to má byť. Asi sa patrí mať nejaký taký, keďže ja nie som štrukturovaný, tak sa snažím byť nejakým spôsobom štrukturovaný, tak som si robil takú osnovu, že teda možno len, aby si vedel, že prečo som ťa zavolal a potom, ak budú ďalšie ročníky, ako sme sa my rozprávali, budem veľmi rád a budem mať s ťou, keď by si sa stal lektorom a povedal niečo múdre, potom našim študentom a malým stredným podnikateľom a takto, alebo aj zamestnancom. No ale potrebujeme nejakú štruktúru, potom sa tak patrí nejaké bio povedať o tebe, ale ja som si schválne nič ako keby, že negooglil alebo nejak nevyberal, aby som to tak nechal akože na teba, lebo mňa skôr zaujíma, aký je možno taký ten tvoj príbeh, ako si sa dostal až k tomu, že sadíš tu. Mm-hmm. Čiže kľudne odkiaľ si, kde si, prečo marketing a takto. Ja si sám sebe, ďakujem za pozvanie. A rovnako budem ísť vťou, keď sa rozhodneš to nejaký... Diniente. OK, grazie. A keď sa rozhodneš tú Creative Academy zase akoby nejakým spôsobom oživiť, tak veľmi rád prispiejem svojim nejakým know-how. Príbeh je veľmi jednoduchý. Prišiel som Boltom, konkrétne. Ja chodím tiež. Áno, ale ten biznisový je tak, že teraz 2024 je vlastne 20. rok reálne, čo podnikám. V skratke rozumiem tomu, že každú výplatu si musíš zarobiť niečím, za čo ti nejaká protistrana na nejakú hodnotu, ktorú odozdáš za peniaze. To je tak, v tom je povedané asi veľa. A to je celý ten mindset okolo toho. A v princípe prvých 12 rokov to bola vzdelávačka Empire, ktorá je dneska už, dá sa povedať, veľkým dieťaťom, ktoré si žije samé. A 2-miliónovým v rámci obratu v rámci 2 krajín. A od 2016 je to BizBuilders. A obidva tieto projekty sú akoby... Dneska sa tomu nadáva, že from startup, ale oni boli vlastne tak, že z ničoho postavené. A tá zaujímavá vec je, že tá prirodzene moja silná stránka je asi navnímať ten trh, taký ten biznisový pohľad, čiže v princípe, ak ten marketing rozdelíme, ak ja tomu chápem v tej svojej akoby biznis hlave, tak ten marketing má takú dark side, ktorú je málo vidno, a potom tú takú nice side, alebo tú bright side, a to je vlastne tá komunikácia. On ten backend. Áno, presne. I'm the backend guy. To znamená ten, ktorý to challengeuje, ktorý sa pozerá na trh, pozerá sa where is the money. Lebo marketing sa má na to pozerať, kde je vlastne akoby očakávanie tvojho klienta, ja hovorím jeho peňaženka, kedy sa ti otvorí. A to je tá časť, ktorá je možno veľmi zaujímavá a odlišná, lebo tej sa v tom našom prostredí toľko nevenuje, mnoho viac sa venuje tej komunikačnej časti, ktorá je dôležitá, ale ako CDE. No, takže viac menej tomuto sa venujem a ten presah tým, že som v podstate celý ten profesný život budoval firmy a vždy, bohužiaľ, v pozícii CEO, tak akoby sa ťahá, že ja tým pádom tým klientom rozumiem nielen z hľadiska toho ich produktu a marketingu, ale z hľadiska tej ich osoby ako CEO, čo zažíva. Uh-huh. A toto asi je taká, že potom je to fakt partnerské, že keď ty mi povieš, som v takej situácii, mám firmu v takej veľkosti, tak ja viem sa veľmi rýchlo nacítiť, že čím asi ideš, a tým pádom je to také celé. A to tak mám navnímanie, že pre tú druhú stranu veľmi príjemné, že chápe, že viem, ako tá jeho cesta boli. Uh-huh. Dobre, super. No, ja sa ešte budem potom pýtať presne, akože, že BizBuilders a Empire a vôbec ako marketing a to trhovanie a to celé a potom nejaké tie trojuholníky a to, čo som tak všetko ako napočúval. Ale kľudne sa dostaňme ešte ako keby, že pred vlastne odkiaľ si a potom čo si robil, ako, ja neviem, ja som hral niekedy predtým futbal, hej, a tak, a z akého si mesta. A dostaneme sa kľudne po to, že ako si začal podnikať a vôbec prečo. Hej, že zrazu, ako to celé bolo. Dobrá otázka. Sme sa smieli, že my sme East Coast guys, čiže východňáre. Áno, presne, áno, tak sa to ukazuje. A ja som rodený Humenčan, ale od 6 rokov z Vranova. Tak ako všetci my, ktorí sme v tom čase, hej, v tých 90-tych, konec 10 rokov, vyšli vlastne do veľkého mesta študovať, tak veľká väčšina sa nevrátila. Tá štruktúra sa mení, ľudí sa dneska vráca. Ale tam sú nejaký Vranov a prečo Vranov? Ty išiel do Vranova? No, sme sa presťahovali, keď som mal 6 rokov. Aha. Teda nie, ako z rodičia. Jasná. S nami. Tam si dobrú otázku, že prečo bol ten prvý biznis, lebo ja som začal vlastne v reklamke. Ja som veľmi rýchlo na Vysokej identifikoval, že tam je tá kombinácia. Na Vysokú si išiel túto do Bratislavy. Hej, no, ekonomická, čiže
Tu Písal sa rok? 98, keď som prišiel, áno. 2003 som končil. Medzi tým my sme vtedy mali také, že work and travel, to neviem, či teraz funguje, to vlastne ideš do Ameriky na leto a tak. A to bol taký prvý stret z plavčíka alebo v nejakom cirkuse. No, najlepšie je robiť proste umývača riadu, lebo tam ten systém navnímaš najviac. Tak aj tam dishwashing. Odtedy som najúspešnejší dishwasher v tomto, v domácnosti. Tak to som v pohode. No ja tiež, akože mne ako dáš umyť niečo. Hej. Prešiel som si Írskom, Corku, rok a pol, potom v Londýne. V Londýne som dokonca robil washap a potom aj sweeper, čo je, že ja to volám, že ty zametáš ulice, ale to je, že smetiar. Ja som aj kľudne mu povedal, že ja som robil smetiara. Oni to tak pekne nazvú. Swiper, supervisor. Hej, ale nechcem ťa. A to som nevedel, to som nevedel, čiže super. A tá Amerika ti dá prvý taký kontakt, lebo však ako tie štáty majú svoje tiež pozitívne polarity, negatívne, tá pozitívna, oni vedia robiť ten biznis a marketing a tam som to tak videl, že aha, tak to vyzerá. Ani nevieš dokonca, že je to marketing. No, častokrát a hlavne customer care. Oni v tom čase, ja som bol úžasnutý s tým, že vlastne ja som videl ten biznis, tú reštauráciu, ten prvý rok, videl som ako z pohľadu úplne, že fakt na bazále, hej, na bazále proste s farebnými kamošmi, perfektné to bolo, lebo mne to proste nevadí, hej, že a v ktorom meste si bol len tak, že to bol Williamsburg, Virginia, ale potom druhý rok to bolo San Diego, to bolo tiež zaujímavé, potom sme sa zase vracali. No, long story short je taká, že v tých štátoch pochopíš, ako sa robí customer care a vidíš to z pohľadu akoby zamestnanca, úplne, že vlastne najposlednejšieho. A mali to dobre urobené a videl som, že ako ten vplyv, že aká tá firma funguje, keď je organizovaná, keď naozaj je to celé customer, my teraz máme na všetko výraz, je že customer centric, že čo to znamená pre tú kuchyňu, čo to znamená pre tých, ktorí sú na fronte, to som tretí rok už robil normálne akoby servera, to znamená čašníka. No a tým pádom tam si myslím, že sa prebudil vo mne to, že fúha, že toto dobre funguje. A bolo jasné, že my ideme, akože tá stredná Európa sa ide zlepšovať v tom biznis prostredí a dneska je to úplne niekde inde. No a potom som vedel, že teda marketing, lebo k tomu mám blízko, mám ináč aj základnú umeleckú školu, kreslenie 8 rokov, takže ono tam nejaká... Z východu sú tie talenty. No, je tam nejaký multiskill, že rozumieš aj tomu biznisu a zároveň tým kresleným veciam, čo tam niekde sa to spája, ono to tak prirodzene vyvrhne do toho marketingu, že máš to spojené, že vieš posúdiť aj vizualitu a zároveň vieš posúdiť aj funkčnosť tej vizuality v nejakom predajnom procese. Aha. To si myslím, no, že je dôležité. No a potom... Vlastne som nechcel zakladať vlastný biznis, ale my sme chytili licenciu na veľmi kvalitnú metódu výučby angličtiny a to bol tak dobrý produkt a tak sme neboli schopní my ako zakladatelia nájsť nejakého manažera, ktorý by to rozbehol, že po 3/4 rok sme si povedali, že buď to zavrime, alebo proste to rozbehni a keď máš dobrý produkt, a tu chcem povedať jednu vec, je to veľmi raritné, keď máš tak silný produkt, až teraz spätne, my sme mali, že rastík, že keby dneska máme také rasty, tak do nás zainvestuje už hoci kto to boli, že skokové. Ja zapísal vtedy rok tiež, možno si prišiel z Ameriky. No, že ideálny čas presne, vstupovali sme do Európskej únie. Áno. Ja som práve 2004 v máji, ako sa hneď otvorili dvere, sme vstúpili, tak ja som už čakal na bráne do Írska, aj že by som mohol tam ísť utierať tie proste dishwash a zarobiť si na prvý notebook, čiže úplne super, no je akože timing. Timing super a aj ten trh, keď dneska to porovnám, bol úplne niekde inde, bol stále hladný po nových veciach. No a my sme dali produkt a ja som si až vtedy uvedomil, teraz pár rokov dozadu, alebo si to uvedomujem, že jaké je to raritné naozaj mať produkt, ktorý takto vybombuje na penetrovaný trh. Trh jazykových škôl bol normálne, že stabilný, penetrovaný, my sme stali jednotkou za 3 roky. Ešte k tomu na angličtinu. Pobieme za 3 roky sme akože podľa toho, čo som videl, tie čísla boli, že top a tá firma bola šílené, tam tá firma dosiahla možno za 6 rokov akože skoro 2 milióny obrat v eurách. Kvalita sa presadí, darne. A tam sa spojilo niekoľko vecí, hej, že človek si tak myslí, že je jeho genialita, ale je to sila produktu a ty keď si na trhu, ktorý je, a vtedy bola situácia, že sme boli na trhu, ktorý nebol zvyknutý na profesionálny marketing a ja som tam mal túto kombináciu, že to profi marketuješ, zrazu tvoj web. Som prvý, ktorý som dal ceny balíkov. Aby som to nevedel ja, že žiadne také, že proste ideš na web nejaké jazykovky a máš tam na hodinu a nevieš, čo ťa to bude stať. Ja som robil balíky intuitívne a to fungovalo neskutočne. Vtedy si sa len tak akoby, že učil tým, nie že si hneď ako keby, že vedel, ale potrestanie toho je, že ten prvý úspech ťa trošku niekedy je dobre, keď prvý je skôr neúspech,
už dneska to tak poviem, že tie neúspechy ťa viac vystrihajú od vecí, ktoré potom sú drahé, keď ich nepoznáš. A preto akoby aj ten pohľad, aj viac menej u mňa v 24 sa veľa pýtam na fuck-upy, na neúspechy, lebo to je zdroj veľkého poznania pre tých podnikateľov. A nám to išlo úplne že raketovo a tým pádom akoby to bola škola tým learning by doing. Mm-hmm. A ten marketing bol naozaj vtedy taký, že so všetkým, čo sme prichádzali, či to, že sme to kampaňovali, alebo to, že sme vlastne my tú komunikáciu posadili na daný level toho fieldu alebo tej oblasti, hej, vtedy jazykové školy to bol taký akoby niečo, ak dneska sú maséri, alebo jak to nazvem, že veľmi nekonsolidovaný trh a my sme to začali dávať zrazu kvalitná fotka, dobrý headline, proste kvalitný produkt, to akože to bola extrémne rýchla odpoveď toho trhu, to vôbec sa už dneska nedeje. Dneska máš akože o mnoho zložitejší ten marketing. Áno. Ale že o mnoho, že veľký rešpekt, keď dneska sa niekomu podarí vybudovať. No a long story short, že tam som vlastne môj spolužiak z výšky, Mišo Mackov bol vlastne môjim konzultantom v rámci jazykovky. A jak to pekne býva, my máme taký, my pri tých baroch radi stojíme, tak sme ráli pri tom bare a on hovorí mu, že počuj, ty si fakt, že dobrý brand, že perfektne, dokonca dodnes tú profiláciu používame. A je výborná a celý ten proces, jak on so mnou robil tú strategické nastavenie tej komunikácie, profilácia značky a teda, sa mi páčilo, že keď sme to spojili, že ty budeš robiť tieto bright side a ja budem do toho dať ten biznis rozum a budeme to dať maličkým firmám, že ako konzultingová spoločnosť, že super, že malé firmy asi áno. Jediné, čo sme zasekli, že to vôbec nie sú malé firmy a že ten knowledge chcú dneska skôr stredné a už aj veľké, hej, pretože sa tak zmenilo to prostredie. Hej, že viac menej tá dnešná klientela je stredné, aj malé, ale je stredné veľké. No ale tak vznikol vlastne BizBuilders. To znamená, že my sme to pri bare akože si dali dokopy idei a potom sme to asi o rok na to alebo o 2. K tomu som sa práve chcel dostať, áno. Ale možno ešte ako tak nejak uzatvoriť to možno Empire, že ty si nejak, teda 2004, nejak ste proste začali, išli ste, vystrelili ste. Možno také, ako ty hovoríš, že open eyes moments, že ktoré tam proste možno boli a práve tie ako keby, že možno fuck upy, alebo také tie, ako ty hovoríš, tiež podcastov ponaučenia skôr. Úplne najviac robiť s číslami, to bolo najdrahšia škola, som mohol Harvard za to vyštudovať, čo mi ušlo. Aj tým, že som nemal vlastne tú analytiku, nazvem to dneska úplne kľúčové. A dáta, ale hlavne prepojené na financie. A to vidím, že sa deje v tých firmách, že proste pocitovky a poďme rásť a vlastne nepoznáme veľkosť trhu a vôbec to je úplne základ, že ten marketing dnes, keď nemáš dáta a tá intuícia tam v poriadku, MySew, gut feeling, všetko tam patrí, ale tie dáta tam musia byť a hlavne prepojené na financie. To je jeden learning a potom druhý learning je hneď, keď ti niečo rastie myslieť na školu. Hneď. S dnešnými poznatkami by to bola úplne určite dnes už európska franšíza. Určite. Že by ste možno mali nejakú... Určite, 100%. Taliančinu, francúzštinu. Jazyky máme všetky, to je v poriadku, ale išlo o to, že my sme chytili také momentum, ktoré sa dalo z hľadiska, keby si od začiatku rozmýšľala škálou, v momente sa to dalo akoby prenášať. My sme otvorili Košice pobočku, Prahu pobočku, ale že to bol ten taký hard model rastu, že vlastne otváraš vlastné prevádzky a tým, že manažuješ a máš každý deň nového zamestnanca, je to tam vyrástlo na 200 zamestnancov, tak akože to operations je heavy. A mať ten dar, že si povedať, že pozrieť sa na to akoby vyslovene, že nie, že pracujem vo firme, ale na firme a pozrieť sa, kde je toho potenciál. Dneska si myslím, že v danom čase sa to dalo. Už dneska ten trh je úplne iný. Ten trh sa totálne zmenil, dokonca vo veľa veciach veľmi skomplikoval, jazykového vzdelávania celkovo. Čiže to je druhý learning, prvý sú čísla financie, druhý learning je hneď, jak niečo robíš, myslieť na tú škálu, hneď. To je jedno, či sa škáluješ spôsobom, že sa množíš, že sa franchizuješ, že sa proste to je jedno, ale myslieť na to. A potom ešte mať domyslené také tretí learning, že kde sú reálne asety. Lebo ty veľa času venuješ budovaniu firmy, ale vedieť, čo z toho je asset. Je to ten knowledge, je to tá značka s nejakou hodnotou, je to, dajme tomu, infraštruktúra alebo klienti, že pozerať sa od začiatku na to, že čo ten biznis bude mať za 10 rokov najviac, bude najhodnotnejšie. To som aj počúval, a keď tak to potom prejdeme k tomu BizBuilders viac možno aj, že taký ten podcast, ktorý ste mali, neviem, či s tým Jarom v tom 24 hodín a ako keby nejak nájsť ten asset pre tie firmy, ktoré majú služby. Aj, že presne, akože, ale aj tam je to pekné, akože povedané. Určite odporúčam našim sledovateľom, hej, že pozrieť si všade, kde je Tomáš Torok a všetky tie.
Dobre, čiže teda môžeme sa teda presunúť, to nejak Empire nejak proste vyrástlo a ty si to potom tak nejak ako ste to predali, alebo ešte si tam, alebo nie si tam, alebo aký sa písal rok a potom ako vzniklo teda to BizBuilders? Ono to išlo paralelne a ono to vyrástlo hlavne na nejaké samostatnosti manažmentu už potom. Čiže to aktívne venovanie sa majiteľské už tam nie je. A v rámci BizBuilders to chytilo také dva momenty, že ono ten BizBuilder rastie s tým, jak rastie trh a vnímame, že advisory začína byť téma. Poradenstvo. A vy ste začali 2017, ale dá sa povedať, že na začiatku to bola naozaj taká, že skôr hobby. Až potom to začalo chytať nejaké kontúry, že ako štrukturovaná firma. A dá sa povedať, že my cítime, že rastie dopyt po tom poradenstve s tým, ako sa znáročňuje tá doba. Hej, že teraz je to extrémne náročné. Áno. A obzvlášť my, ktorí máme presah do biznisových otázok, lebo je veľa konzultáčiek, ktoré aj taký, akože nazvem to komunikačných agentúr, ktoré majú tú komunikáciu zvládnutú, vedia vám urobiť tú komunikačnú stratégiu, oni to síce tvrdia, že je marketingová, ale chápem, že nie je jednoduché rozoznať, ale naozaj veľa klientom im povieme, že vy vôbec nepotrebujete riešiť akože komunikáciu, vy sa vráťte na úvod a poďme riešiť presne tie naše trojuholníky smrti a tie také hard part of marketing a potom sa dá vrátiť zase k tomuto, takže že zhruba od to už presne neviem, ale niekde 2020-2021 to začalo chytať nejaké kontúry a dá sa povedať, že minulý rok alebo rok a pol dozadu sme vlastne prijali kolegyňu, ktorá je vlastne CEO, že sme si povedali, že proste príjmime sedinu. Človeka robila v zahraničí, priniesla úplne iný štandard a v princípe odtedy cítime, že tá akcelerácia je vyššia, aj kvôli tomu, že automaticky, keď replaceneš sám seba, tak sa môžeš posúvať presne do takých vecí, kde máš ešte väčší výtlak svojím spôsobom a to je tá moja bola. Tá Genius Zone. Áno, ja te budem všade citovať normálne. Ako. Kľudne ma cituj, pokiaľ ti to dá. Ja sa teším, keď ti to dáva zmysel, čo tak ja hovorím vždycky, aj keď mám prednášku, ktoré mám na podcastoch, že tunelujte môj knowledge, pokiaľ to s vami rezonuje. Takže dobre popíšeš. A možno presne tu by som sa ako keby zastavil, kľudne potom môžeš povedať o BizBuilder viac, lebo ja aj sám chcem, že by ako to ľudia vedeli, lebo to je potrebné. Hej, ako keby nech tu akože ostanú tie dobré firmy, ale teraz je podľa mňa ten čas a mňa sa to samého dotýka, preto som na teba narazil, že presne teraz je to už nielen o marketingu, ale o tom akože poznanie toho backgroundu, toho biznisu, kde ja som úplne, že slabá stránka. Ja som išiel veľmi tak intuitívne, nejaký ako brand, to a nemám proste problém sa stretávať s ľuďmi a to je také tá moja genius zone a rád cestujem a to, ale zrazu presne tá analytika, ako si hovoril predtým, že to learnings prvé a teda akože business za tým je akože zrazu, že že aj v jednom podcaste potom spomína, že ten CEO je, že keď si to uvedomí, hej, že to je tiež taký ten level, že tak asi bude mať 40, tak by už asi sa patrilo. Takže to super, ale prejdem k pointe, lebo ty tak super vieš vysvetliť, čo je to v podstate ten marketing. Ja to tak akože načnem, tak ti prihrajem, lebo u nás sa to tak chápe, ja som chodil na marketingovú komunikáciu a máme nejak, že 4P a niečo a marketing a to. A u nás sa to berie presne, že je to taká tá možno, že reklama v telka na sociálnych médiách. Hej, ale ono to tak nie je. Ako to teda je? A paradoxne tomu zodpovedá aj potom budget. Že ty si častokrát schopný proste obľudné peniaze do kanála, ale nemať vyriešenú bazálnu vec, že what the hell I'm selling, where is the value. Hej, takže vrátiť sa na úvod. Ja nevymýšľam podľa mňa nič nové, len pomenúvam vám veci, ktoré dávno boli vymyslené, ale možno zapadli, lebo z marketingu zostáva paveda, to trošku rozpúšťame. Hej, tak a je tu akože toľko šarlatánstva, čo je tu, musím povedať, že častokrát veľmi silno kričiaci šarlatáni netušia naozaj, o čom hovoria, ale OK, akože to je way of play, ja to nejakým spôsobom môžem len rešpektovať, ale rozumiem potom, že ten klient je zblbnutý, lebo na Slovensku je jedna vec, že tu je 5,5 milióna marketérov. Není presne futbal alebo hokej, tak aj trénerov. Áno, tréner. Je to úplne, že k marketingu má každý akoby chuť sa vyjadriť. Že marketing nie je o demokracii, on má nejakú mieru, kde je to páči sa mi, nepáči sa mi, to je tá komunikačná. Hej, ale má potom nejaké hard data, kde to je proste také, keď ti klient povie z dotazníka, že to, čo si cením na tvojej službe, je nejaký parameter, tak
tak to tak je. Môžeš ho meniť, môžeš pridávať iný, ale máš to nejakým spôsobom namerané, keď vieš, že ten parameter patrí tebe a nie konkurentovi, tak máš aj nejakú jedinečnosť, bodka. Tam všetko ostatné sú akoby vlastne talafatky okolo. No. A z môjho pohľadu ten marketing je vlastne trhovanie, to je behový čas, čiže neustále hľadanie takých troch poloh. Prvá vec je, že vlastne čo sa mi deje na tom trhu. Pretože častokrát ten trh buď nie je dozretý, alebo sa nejakým spôsobom mení, alebo príde nejaký veľký konkurent. Čiže vedieť vôbec, čo sa mi deje na trhu. Druhá vec, ktorá sa podceňuje, je vlastne tá sila konkurencie. Čiže veľkosť ihriska, trh, čo sa deje. A potom je to tá sila konkurencie. To je presne ten trojuholník. To znamená, že čo sa deje konkurencii, hej, na základe zmien na trhu, čo chcú klienti, ako konkurencia reaguje. A potom aká je moja vlastne value, ktorú prinášam. Že čo je v tom produkte alebo službe tá value. A keď toto si pravidelne a nereflektujem, tak ja vlastne sa stratím skôr či neskôr, pretože niektoré trhy proste ujdu. V niektorých trhoch to vie fungovať aj 20 rokov, ale teraz skôr tie trhy akoby sa menia rýchlejšie. A keď toto nemám vyjasnené, tak potom akákoľvek zmena komunikácie, ktorá toto nemá vyjadrené, je vlastne vylievanie peňazí. Tomu nepomôže. Neviem tie... Ty len stále akoby si pomáhaš nejakým spôsobom sa udržať, ale keď nemáš zodpovedané, čo je moja zákaznícka hodnota, ktorú si odo mňa ten klient kúpi. A či mám dostatočne veľké ihrisko, ktoré to si to ocení, to, čo ja dávam, a zároveň, či mám dostatočne priestor, kyslík v tej konkurencii, ktorá je, tak v princípe môžeš si povedať, že si marketer, ale si viac komunikátor. A chápem to, ja tomu rozumiem, že aj to akceptujem, aj to rešpektujem, že vlastne tá komunikácia je to, čo ľudia vidia, čiže preto sa to zamieňa a toto je fakt dátová práca. Keby si videl, čím treba prejsť, aby toto si ujasnil, no to je práca s dátami, my strašne veľa prieskumov trhu nakupujeme, kupujeme si trendológiu, jednoducho veci, ktoré pomôžu našim klientom cez naše oči, cez objektívne dáta vidieť, mám, nemám, mení sa mi to, nemení sa mi to. A post-covid, tam je x segmentov, ktoré fungujú dneska strašne nelineárne. Muselo sa to určite zmeniť aj Wicked v tom Biz Builders. Že iné to bolo 2017, 18, 19 a teraz tak takto. Dobre, presne na to, ako spomínaš, tak ja keď som počúval tvoj nejaký podcast, tak som narazil na taký ten trojuholník. Že na čom to ako keby že stojí, teraz si to tak ako nejak popísal, ale možno tak ešte možno viac tak exaktnejšie a kľudne cez možno nejaké príklady. A potom my tu máme taký ten príklad, ako som ti hovoril, že existuje nejaký Marek Pekár a že možno na tú práve dobu, ktorá je možno teraz, že čo by som možno z toho poradil. Ja som aj nad tým rozmýšľal, že kľudne to môžeme ale kľudne to môžeme. Môžeme to rovno cez ten trojuholník. Môžeme cez tento trojuholník dať. Čiže ja len uvediem, ako existuje lebo to mám každému našemu hosťovi, že to, čo on je v tom odborník. Takže by to pretával na takého Mareka Pekára v Prešove. Malý podnikateľ, robí proste pekárstvo. On je ten pekár, on nie je žiadny marketér, nič, proste vie robiť. A jeho logo alebo názov firmy je pekárstvo. Že ani žiadne, že pekárstvo Marek, ale proste pekárstvo. OK. No, v prvom rade je ujasniť si ambíciu. Čo chcem? Hej, to je presne to, čo si spomínal, že ja to sa zase zjednodušujem, vždy 3 mám nejaké body. Že či chceš byť budovateľ, že teda neustále to zlepšovať, budovať a tak ďalej, alebo chceš byť ten dividendár, že chceš skôr, aby tá firma začala v čase fungovať, aby ty sa mohol vzdialiť, aby to bol systém, ktorý ti generuje peniaze, ale ty ho vlastníš, alebo chceš byť užívač a väčšinou tí užívači buď úplne akoby odídu z toho biznisu, že exitujú, alebo nejakým spôsobom teda pripravia tú firmu na exit, alebo nejakým spôsobom tam zostanú veľmi pasívne. Poznám vo všetkých. Je super, keď to vieš na začiatku, keď to nevieš na začiatku, je aspoň fajn si povedať, keď ja neviem povedať, aká je moja súkromná ambícia, že čo tam, ako to bude vyzerať, čo je fair play, tak je dobre si ujasniť, čo s tou firmou chcem. Chceš to pekárstvo, že mať najlepšie v Prešove, alebo na niečom postavené to urobiť ako sieť na východe, alebo ako sieť v rámci celého Slovenska, alebo to chceš ako franchízu, tú ambíciu, lebo veľkosť tej ambície bude mať zásadný vplyv na stratégiu marketingovú, ktorou pôjdeš. Takže to je bod 0. Super, keď si, a už väčšinou v našom veku si tí ľudia vedia aj povedať, či chcem byť budovateľ, dividendár, užívač, lebo to sa nejak akože vie meniť, že väčšina tých ľudí, ktorí zakladajú v mladšom veku, majú tu young drive ambitions, čiže oni majú naozaj, že to chcú budovať, málo z nich rozmýšľa tým, že raz to predám, ale už aj to je tu, že ten startupistický svet nás to učí.
A potom je, keď sa pozrieme cez ten trojuholník, tak najprv si pozrieť veľkosť ihriska, číslo 1, hej. Ja možno poviem ešte tak konkrétnejšie, že on je v tom takom teraz štádiu, že chvála Bohu prežil COVID a začína si možno tak akože 5, 6, 7, 8 rokov je na trhu, tak nejak akoby, že prežíval. Teraz bol ten COVID, možno sa trošku zamyslel, ale stále ako keby je taký, ako keby, že proste prežil. On proste prežil a čo by teraz mal možno z toho trojuholníka, kde teraz akože dobre, nie je to tak stále sa... Dividender ešte nie je to proste. Jasné, stále by Marek mal pracovať s tým, čo vlastne od tej firmy chce. Ak to nevie úplne pomenať, tak čo chce s tou firmou? Chcem ju urobiť, akoby dať ju do plusu, mať trby 100, 200, 300, 500, neviem, nejaké číslo, čo chcem. To by chcel, hej, že rásť, ale on si to musí dať do nominálu. Ja by som sa nepustil za zasadačky, kým mi tam nevygrcneš číslo. Aha, že... Nie, lebo ja potom neviem, voči čomu ti mám skresliť stratégiu. Keď 10 miliónov... 100 eur alebo 5 mega. No. Hej, to znamená, že dokonca niekedy je fajn si to povedať dobre, tak kašli na to, keď nechceš mi, alebo nevieš povedať, čo tá firma, koľko má zarábať, tak povedz, koľko ty chceš zarábať a ja ti to spätne vypočítam. Hej, cez ziskovosť, cez maržu, ti to viem relatívne rýchlo, to si vie každý vypočítať, že ako veľká musí firma, keď ty mi zadefinuješ, že chceš mať X, Y mesačne. Tak on má teraz, ja neviem, že 1000 eur zisk a chce, že vieš mi na východe, my sme skromní, hej, že 5000, však to už bude super. Dobre, OK. Tak chce, hej, že... OK, tak tým pádom... Má manželku, malé dieťa a svoj, však dvojka, to sú naše náklady, keď budeme mať 5000, OK. To už som dividendár. Dobre, OK, tak ber to tak, že potom tá firma musí generovať niekde okolo 80,000 hrubého zisku. No, a čo teraz robiť? Počkaj, poďme si to, kľudne hrajme. Analytika. 80, lebo ju zdaníš, to máš nejakých 21 plus 7, takže 28 plus minus, tam ti vyjde tá, nech 60, akože veľmi hádžem tie cifry. Čiže potrebuješ sa dostať k hrubej ebide 80-90 tisíc, to znamená, ak je 10% ziskovosť v tom segmente štandard, tak potrebuješ tú firmu mať na úrovni 800 000. No. Teraz, hej. Akože realisticky. Jemu ostrelilo dekel, nevie robiť nič, proste vie, že tam ide proste kvások taký a hento a to a to a to. Teraz má nejakých proste brigadníkov v lete. V pohode, nejdeme do biznis modelu a prvá vec je, povie ti, že to je dosť veľa peňazí, nie? Na Prešov. A kľudne hrajme túto, no jasné. Case study. 8 kg, akože generovať čisto z pekárne fajn. Možno keď by vedel zvýšiť ziskovosť, to môže byť aj 500, ale aj tak je to ako, to už není živnostník, hej, pri tejto veľkosti. No, takže začneš jednou stranou trojuholníka, to je, že kurňa, je tu vôbec taký veľký priestor na trhu. A tu ideme do toho prvej časti trojuholníka, to je, aká je veľkosť môjho ihriska, koľko pekární, prvá vec, hej. Vieme, že chlieb sa je, čiže ty si v segmente, kde tá potreba, nemusíš ju zisťovať. Áno. Hej, to je jedna výhoda. Druhá vec je, že ja by som určite odporúčal zistiť akoby cenovú citlivosť, pretože na chlieb bude nejaká cenová citlivosť a potom, keď si toto určím, že mať nejaký rámcový pohľad na veľkosť toho ihriska, že koľko vlastne akoby nejakej produkcie to znesie. To je prvá vec. V rámci toho prieskumu ihriska by som ja už aj riešil, či sú nejaké prúdy typu kváskový alebo ja neviem, mražný a tak ďalej, že či vôbec je tam dopyt, lebo tvoje ihrisko už nezmiem povedať, že nebude len predaj akože bežného chleba, lebo to pravdepodobne bude veľmi plné. Chleba rožky, ale bude pravdepodobne tam nejaká výhoda, či to bude, že to budeš mať kváskové, alebo budeš mať lepšiu pekárne, to už teraz vidím, budeš musieť, alebo musel byť ten Marek, mať nejakú zásadnejšiu výhodu, či jeho cieľovka pravdepodobne bude niečo užšie. Hej, lebo asi nebudeš kompitovať s veľkými reťazcami, ktoré jednoducho to robia vo veľkom. Alebo by si mal nejakú super technológiu, ktorá ti to umožní robiť za polovicu ceny. A k tomu sa dostaneme, čiže prvé veľkosť ihriska. Potom dvojka je viac menej sila tej konkurencie. Hej, vedieť vlastne, koľko kyslíka ja mám. A keď začneš tieto veci kombinovať, tak veľmi rýchlo zistíš, či tam vôbec je priestor, ak áno, v ktorom segmente. Ale možno zistíš, že je priestor v segmente nejakého akoby prémiového pečiva, ktoré tam vôbec v Prešove nikto nerobí, kde chlieb nestojí, ja neviem, 2 eurá, ale 4. Hej? Ale zistíš, že je dostatočne veľké ihrisko, že z prieskumu ti vyjde zo 100 000 ľudí v Prešove, proste 10 000 by pravidelne kupovalo, strieľam tie čísla. A budeš mať nameranú aj cenovú citlivosť, to sa dá všetko namerať. To je stále práca s dátami. Prvý roh trojuholníka, veľkosť ihriska, druhá je sila konkurencie. A potom si musíš objasniť dobre. Takže asi je ihrisko, asi viem, že čo je môj segment, aký je veľký a teraz čo bude tá zákaznícka hodnota, ktorý klient a za čo mi dá tie 4-5 eur Prešove za ten kvalitný chlieb.
A keď toto si začneš spájať, tak tam ti vyjde reálne nejaký market potential. A z toho si vieš vypočítať, či vôbec dokážeš pri nejakej štruktúre a nejakom biznis modeli dosiahnuť tú svoju veľkosť. A to sme stále v tej veľmi analyticko-biznisovej časti. Áno, to je vôbec nič nekomunikujeme. Nič nekomunikuješ. Ale tu si najviac šetríš peniaze. Áno. Ty môžeš kročiť do takej blbosti, že zistíš, že však jasné, že ľudia budú kúpovať za 4 € chleb. Jasné, ale bude ich 100 týždenne alebo 1000 týždenne. Keď ty vieš, že musíš dosiahnuť 500, 600, 700, 800 tisíc obrat, aby tvoja ambícia bola naplnená. A keď toto ti vyjde, ideálne si to aj namodelovať, nie zložito v Exceli, že asi ako by mi rástla firma, lebo viem, že je trh, viem, že to chce, viem, že není konkurencia, hej, v tom druhej strane trojuholníka a viem, že moja odlišnosť bude akceptovaná, lebo som sa na to nejakým prieskumom pýtal. Potom ide zadanie na niekoho, že počúvaj, idem robiť koncept, ktorý bude, že Marek, the finest bakery, nájdi mi k tomu profiláciu, propozíciu alebo positioning, alebo ako chceš. Urob mi k tomu vizualitu tak, aby to, čo ja mám kľúčovú pridanú hodnotu, ja neviem, zdravé pekárske výrobky, zjednodušene, aby som vyjadril tak, že to bude sexy enough pre to mojou cieľovú. Jasné. A toto je marketing. Toto je marketing. Super. Celé. Vlastne vysvetlené. Celé. A ja by som sa ešte možno tak spýtal také už možno také akože detailíky, lebo už náš čas by sme sa ešte dokázali rozprávať. Už teraz uvažujem, že by som ťa, tak ako aj Jaro, aj všetci ťa potrebujú ešte raz, tak asi to urobíme ešte raz. Tak hej, že také tie nuancie, že možno naši tí takí malí strední podnikatelia, možno taký ten presne Marek, že dobré, ale on nevie teraz akože kde začať, že kde má on si robiť nejaké akože že každý že prieskum trhu, ale to v podstate nikto nevie akože čo on teraz akože odíde od toho proste šúľať nejaký kvások alebo nejaké cesto a teraz čo ja neviem, zistí, že má tam konkurenciu 30 a teraz akože konkurencia a potom ako pýta sa ľudí, alebo proste vyjde z tej a že čo by ste chceli by ste taký chlieb, alebo nie, a známych, a teraz tú konkurenciu, a neviem, ide si, do každého si povie, každý deň si kúpim od niekoho nejaký chlieb, alebo idem pozrieť minimálne, alebo pozriem cenník, že kde je ten taký ten prvý step, lebo on asi neuvažuje, tak ani nevie, že nejaké prieskumy, alebo si povie, vieš, že tá prieskum bude stať 5 000, aj, no, nič. A zrazu tam je taký ten gap, že čo také možno, akoby, že nemám na prieskum na 5 000 eur, dajme tomu, nemá niekoľko stojí nejaký prieskum. No to akože môže stať taký, záleží, ako vieš mať aj jednoduchšie, aj zložitejšie, taký akože... Ale hlavne on ani o tom nevie, vieš, sme na východe, proste on vie, že... Počkaj, takto, to, že sme na východe, to neznamená, že všade inde nevedia. On je skôr akoby v takom segmente, kde to není typické. Tak, hej, proste on je pekár, hej, stále hovorím, že ten mindset, proste on je pekár, že čo, jak a marketing je preňho, veď pečiatky mám, hore plachtu mám, pekárstvo a mám aj vizitky, ale tie už sú staré, tam mám už iné číslo. No, tam je tá základná otázka, či on dojde k uvedomeniu, že to potrebuje. To došiel, ale teraz nevieš, že už keď dojdeš k tomu, na čo svietíš, čo si zvedomíš, prestáva ťa nejakým spôsobom akoby negatívne ovplyvňovať. Čiže... Už si ťa nejak nájde. Hej, Tomáša alebo BizBuilders. No, ten nie, však akože je x ľudí, ktorí proste v týchto, akože nazvem to, biznisových poradenstvách by asi podobne štrukturovali. Dôležité je, aby on sa stretol s tým zastavením. Fúha, že toto už je akoby, že to zvedomenie si toho, že ja to neviem, je základ, aby si začal hľadať, kde to vieš. Dobre. Hej, že toto je základ, že to deje sa, že tí ľudia, keď majú dostatok pokory a to ego upratané a pochopia, že fúha, že toto neviem, to je problém, to upratané ego. Sme v úplne inom leveli debaty, ale nech, tak potom on si to nájde niekde, on si pozrie, dobre, tak je tu nejaký kamoš, ktorý proste podniká a začnem s ním. A on mu toto povie, hlavne keď už akože má biznisy, alebo si nájde konzultanta, alebo konzultačku, alebo si vypočuje podcasty, ale základ je, že sa zastaví a začne vôbec rozmýšľať, že fúha, že to podnikanie není len tak, že bum, že to sa treba zamyslieť. A môže to byť takýto podcast, ktorý mu pomôže, môže to byť, ja neviem, hoci kde nahratý nejaký online kurz, že tých zdrojov je strašne veľa, ten problém je, že tí ľudia sa nezastavene zamyslia. To ja neviem, ako by nejak ovplyvniť. Čiže ale dobre, super, ako tak, to je také, to ale... Ty keď sa so mnou debatu, ako príklad, hej, áno. To nie si jediný, ideme na kávu a v princípe mi povieš OK a
je na tebe, akú otázku mi dá, že ti rád odpoviem, a vie ťa niekam znavigovať, že OK, že teraz možno takto uvažuj. Ale beriem to takéto learnings, možno ma opravíš, ale keď to tak dobre čítam z toho, tak je to uvedomiť si, že potrebujem zastaviť, alebo zastavím a uvedomím si to, že to je taký ten prvý step. Presne, a či už to je Michal od vedľa, vím, že podniká a nemusí to byť akože prieskum, taký ten prieskum, ako to možno poznáme my, ale môže byť prieskum, že uňho, že sa ho proste spýtam, že Ježiš, proste, jak to ty robíš nejak a tu je toľko ľudí a to robím tak, to možno nejaká taká rada. Hej. Je veľa, kde to celé rastie? Rastie to, že máš veľa dneska networkových skupín. Niektoré majú vzdelávací obsah, niektoré nemajú a tvária sa. No ale však OK, hej, že sú rôzne, akože nazvem to business kluby. Niektoré sú veľmi kvalitné, že naozaj stretávaš tam ľudí, kde si môžeš takto one-to-one vymeniť. To je veľká hodnota a tie rastú. Napríklad my sme mali včera event, taký prvý a chceme v tom pokračovať v rámci BizBuilders, také vyslovene, že veľmi praktické veci eventy. Mali sme to na Hunting the Profit, čiže ako loviť zisk. A ťaháme tam naozaj, že zaujímavé mená, ale vždy takí, o ktorých sme presvedčení, že majú totálne, že praktický impact. Že keď tam sedíš, tak vieš presne, čo máš robiť, nazvem to, alebo sa z nejakou oblasťou zoznáš. Včera som tam mal jedného, to nie je ani klient, sú to moji dobrí známi. A tá firma je maličká. Oni sú na začiatku a majú 200 000. To je fakt, že maličká firma. A im hovorím, že chalani, že veľký rešpekt, že vy v tejto veľkosti ste prišli sem, kde vám prednášajú ľudia, ktorí robia poradenstvo jednak veľkým korporátom, ktoré robia prieskum pre x značiek a vy už tu dnes sedíte. To je vaša najväčšia devíza, že ste prišli. Lebo že oni sa snažili uchopiť, čo to pre nich znamená. A keď som s nimi sedel, tak hovorím, lebo váš najväčší problém, sme sa bavili o biznis modeli, ako robiť si vlastne finančný model kvôli nejakému nájdeniu toho zisku. Ja som im povedal, že tá vaša hrubá marža bude že veľký problém, to už vidím bez toho, aby ste mi akože hoci čo iné dali. A sami prišli s tým áno, ale my nevieme ako. Ale už to, že prišli, oni proste budú úspešní. Ja už to dneska vidím. To vidíš na tom mindsete. Vidím na mindsete, že jednoducho vyhľadávajú a oni intuitívne idú, že ja dneska viem povedať ABC kategórie hráč, tak ty vieš povedať ako futbalista, kto je Ačko, Bčko, Cčko. Tak ja to vidím, kto v tom biznise a marketingu je ABC. A tvrdím, že včera videli Ačka. Malá firma a hneď bola na Ačkách. Áno. To znamená, že pokiaľ ich neopie vlastný úspech, tak sú dobré. Super. Čiže tá odpoveď je v princípe, že akoby zastaviť sa a začať vyhľadávať, pomenovať si, že je oblasť, ktorej nerozumiem, sú ľudia, ktorí možno tomu rozumejú a potom hľadať ten zdroj toho knowledgeu, aby ja som sa posunul ďalej. A Creative Academy je ďalšia z možností, ktorú môže mať, aby on sa nejakým spôsobom posunul. To je jedno. Dneska je to akože v oblasti marketingu, ale je to jedna z možností. Dobre, sledujem, že sme tak trošku, ale to nevadí, lebo už sme ako keby u konca a ja to tak potom stále tak akože od tých biznisov, marketingových a neviem ešte akých ako keby že veci, čo tu sa rozprávame, tak to tak akože zľahčím a trošku rád toho potom človeka poznám aj ako keby že jeho príbeh, tak možno tak ešte viac ako keby že hĺbšie, že tak možno som sa pýtal tak na začiatku, ja tu mám ako keby také dve otázky. Ja som to nazval takú tú, akože ala moju rubriku, aj, že to je akože hobby. Čomu sa venuje Tomáš vo svojom voľnom čase? A potom jednu takú ešte pre mňa zaujímavejšiu. Rubrika hobby. Vieš čo, ja som vždy mal strašne veľa koníčkov, takže on sa to mení. V princípe šport veškerý, ale to beriem, že to je maintenance. Aha. Ja nemám to, že akože... Ale čo napríklad ping-pong, ale... Nie, vieš čo, fitko a fucik. Aha. Futbal je to manažerský futbal spojený s pivom, perfektný, každý pondelok. Ja útorok. No, to je proste akože, je to aj šport, je to aj nejaká realizácia. Ja som muškár, fly fishing. Málo času mám na to, ale akoby áno. A na Slovensku... Ale to čo je akože, proste hádžeš, to je to... No hádžeš, no švíhaš. Ale že aj akože... Struhy vylipne všetko. No, slovenské rieky zase. Slovenské PR je úplne mizivé, pretože my máme v rámci Európy máme jedný z najvýživnejších riek. My nejakú vodu máme dobrú, alebo niečo také. Ešte raz, a to je iná téma. Ale my máme ty máš na 70 kilometroch svetové úrovne riek, čo my nevieme. Akože z rybárskeho, akože športového rybárstva. No a ja som bývalý bubeník, takže... Bubnuješ na vodu. Takže som si kúpil elektrické, nech to nedá musí.
Takže normálne, že ešte aj to. Čiže tam si zahráme s kamošmi, ale v princípe, akože ja som povedal, že mám toľko záľub, že na 3 životy. Aha, jasné. Dobre, a potom je, že ak by si nerobil to, čo robíš, čo by si robil? Vzdelávanie. Ako ultimátne niečo. Ale čo, anglický... Nie. Hoci čo? Že tam... Učiteľ. Áno. Neviem, ty sa pýtaš na rolu alebo na oblasť? Aj oblasť možno. Akože ono, v princípe aj toto je vzdelávanie, aj všetky Creative Academy a všetky Digi semestre, a to sú všetko vzdelávacie koncepty a to je akoby, lebo ja verím tomu, že tam a čím skôr s tými deckami to začneš robiť, tak tam robíš ten game changing. Tam máš úplne že najväčšiu možnosť akoby pozitívne ovplyvniť vzdelávanie určite. Určite by si bol v tom Ačkovi, ako si hovoril, jak ste mali včera na tú session, pretože vidím, že ti to ide tak veľmi, veľmi prirodzene. Takže asi takto by som to uzavrel, Tomáš, možno aj tak pre mňa, že ja som si myslel a potom keď som ťa spoznal a aj teraz, tak že som, jak sa to hovorí, taká tá niť, či bridge, taký ten moderátorský, takže som si myslel, že si Ačkový, potom som počul, že si Ačkový a teraz to tak môžem potvrdiť, že som si to zavolal takého Ačkového človeka. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie. Ja aj tak by som si tak akože vyzval, lebo toho by sa dalo ešte povedať akože že viac, možno prejdeme nejaké Talianska, zase nejaké ako futbaly a možno nejaký máj by sme sa tak ako proste stretli, ak príjmeš pozvanie, aby sme robili možno ešte jednu takúto session a možno by sme išli viac do hĺbky, úplne konkrétne nejaké praktické kroky pre toho Mareka Pekára. Bo on si už niečo uvedomil a potom o 3 mesiace bude zase niekde inde. Tak ďakujem za to, že si prišiel, za tvoje super know-how, veľmi za mňa tak ako osobne, určite chod do všetkých a robte to proste ďalej, lebo vieš to veľmi super pomenovať, hej. A trh, možno my si to niekedy neuvedomujeme, ale veľmi to akoby potrebuje aj teraz. A v tejto dobe tí podnikatelia, či už sami živnostníci, malí, veľkí, strední, tak nejak tápu a stále proste v tej dobe je tak dobre podať takú tú nejakú pomocnú ruku a vidieť to akože svetlo na konci tunela. Tak asi tak ešte raz díky moc. Ja ďakujem aj za pochvalu. Pre mňa je to vlastne, keď si to tak nazval, je to že veľký záväzok. Lebo je to akoby, že treba vedieť obhájiť tú kategóriu, v ktorej hráš a to je možno tiež potom challenge akoby aj na mňa dlhodobý a ďakujem za pozvanie a veľmi rád maj opäť. Super. Tak dík moc. Čauko. Čaute.